Povysávané koberce a podlahy bez toho, aby ste pohli prstom. Robotické vysávače Roomba dokážu povysávať nečistoty, prach, vlasy, alergény a zvieracie chlpy zo všetkých povrchov. Stačí stlačiť tlačidlo Clean. Roomba je najobľúbenejší robotický vysávač na svete. Dôkladne povysáva koberce, plávajúce a drevené podlahy, dlažbu či kameň a tiež linoleum. Pri vysávaní domácnosti sa Roomba sama prispôsobí povrchu, na ktorom sa práve nachádza. Trojstupňový systém čistenia zabezpečí dôkladné povysávanie všetkých miest. Najskôr bočná kefka vymetá nečistoty a prach pozdĺž stien a nábytku. Potom špeciálne navrhnuté kefy dokonale pozbierajú nečistoty, prach a dlhé vlasy z podlahy. Nakoniec sú všetky nečistoty pomocou výkonného vysávania vtiahnuté do zberného zásobníka. HEPA filtre zachytia všetky prachové čiastočky a alergény. Roomba vysáva aj pod posteľou a na iných ťažko dostupných miestach. Na rozdiel od klasického vysávania, Roomba jednotlivé miesta prechádza viackrát a vysáva aj pozdĺž stien a nábytku. Roomba tiež dokáže rozoznať steny a vysáva aj pozdĺž nich, aby boli povysávané aj miesta, kde sa hromadí najviac prachu. Roomba využíva inteligentný systém navigácie iAdapt, aby sa prispôsobila úplne každej domácnosti. Pomocou technológie iAdapt sa Roomba prispôsobí prostrediu, povrchu a množstvu znečistenia. Svoje správanie Roomba vyhodnocuje až 60 krát za sekundu. Roomba pred prekážkou spomalí a len jemne sa jej dotkne nárazníkom. Pogumovaný nárazník chráni steny, nábytok a ostatné predmety v domácnosti pred poškrabaním. Dva HEPA filtre zachytia aj tie najjemnejšie čiastočky prachu a alergény a minimalizujú ich cirkuláciu v domácnosti. Do zberného zásobníka Aerovac druhej generácie sa zmestí veľké množstvo povysávaného znečistenia, takže ho nemusíte až tak často vysýpať. Technológia rozoznávania viac znečistených miest Dirt Detect druhej generácie využíva akustické a optické senzory na vyhľadávanie viac znečistených miest a intenzívnejšie ich vysáva. Keď Roomba nájde viac znečistené miesto, opakovane po ňom prechádza dopredu a dozadu, až kým nie je dokonale povysávané. Pomocou bodového režimu Spot môžete rýchlo povysávať jedno menšie miesto s intenzívnym znečistením. Roomba môže samostatne a dôkladne povysávať viac miestností. Roomba bude vysávať prvú miestnosť a keď bude hotová, virtuálne majáky ju budú navigovať do ďalších miestností. Roomba vďaka svojim senzorom nespadne zo schodov a iných vyvýšených miest. Roomba vysáva vtedy, keď vám to najviac vyhovuje. Čas vysávania môžete naplánovať na každý deň v týždni, napríklad keď práve nie ste doma. Roomba je vždy nabitá a pripravená na vysávanie. Sama sa vráti na nabíjaciu stanicu, aby sa po každom vysávaní nabila. Pomocou diaľkového ovládača môžete Roombu zapnúť alebo vypnúť, spustiť vysávanie alebo režim Spot, prípadne vyslať Roombu na nabíjaciu stanicu. Roomba vám tiež oznámi, keď bude jej zásobník plný. Kontrolka plného zásobníka sa rozsvieti a vy budete vedieť, že ho treba vysypať. Roomba sa používa tak jednoducho. Pomocou dotykového ovládania môžete naplánovať vysávanie alebo ovládať robota jednoduchými dotykmi prsta. Robotický vysávač iRobot Roomba vysáva vaše koberce a podlahy úplne samostatne a bez námahy. Iba stlačte tlačidlo Clean a špinavú prácu nechajte na robota.